Trochu jsem si pospal, doufám, že mi nic neuniklo. No, choď, sadni si. Čo vám je? Musíme s tebou hovoriť. O čom? Musí odísť. Hneď teraz. O čom to hovoríte? Kamil musí odísť. Už to nevydržíme. O, sekundu, nepreháňajte. Zdalo sa mi, že ste radi, že je u nás. Tak zo začiatku sa nám to zdalo cool, ale teraz musí odísť. Presne, v hre je šťastie našej rodiny. Šťastie tvojich detí. Hm? Ale Kamil je môj bratranec. Je to vlastne aj vaša rodina. Už, to sa nerobí. Už nemáš na výber. No tak je celkom milý. Vždy ochotný pomôcť. Trávime s ním super večery, nerozumiem vám. No presne, ty to nechápeš. Vymkol sa to spod kontroly. On je príliš sebavedomý a dokonalý. Je neznesiteľný. A nebezpečný. Hm? No tak chlapci, každý sme nejaký. A keď máme hostia, treba robiť menšie kompromisy. Nezdá sa vám, že trochu preháňate? Nie. Vôbec. Buď vybuchneme, alebo zaškrtím. Tak skutočne neviem, čo vám tak prekáža, ale som si istý, že menší spoločný rozhovor to vyrieši. Počkajte tu. Ale vážne, vážne. To je pravda. To je celé pravda. Kamil, porozprávaj o tej rybačke na Aliaške. Áno. Alebo keby si nám radšej porozprával o tom koncerte v Prahe. Áno. Zase. Sorry, stop. Tak na posledný. Ste pravdu. Musí okamžite odísť.